priatelia, rodina. Píšete nám, že koho ideme voliť a podporovať. A pritom je to veľmi jednoduché. Ak nás sledujete, tak sme dali vonku výzvu na stretnutie s kandidátmi na prezidenta, aby sa stretli a porozprávali s občanmi. S občanmi, ľuďmi, ktorí vytvárajú hodnoty tejto krajiny. Krajinu, ktorú máme všetci v srdci, našu rodnú zem, Slovensko. Nečakajte od nás, že za vás, od vašich počítačov, prídeme ešte aj vhodiť hlasovací lístok. Neviem, či už nechápete dnešnú situáciu, či u nás, alebo v Európe, že máte dvihnúť, vaša excelencia, sa zdvihnúť zo svojho komfortu a niečo spraviť pre našu krajinu. Veľa ľudí len píše a nič nespraví. Váš komfort, na ktorý ste si tak ľahko zvykli, je vlastne vaša smrť a cesta do pekla. Tak netárajte a nevypisujte správy, ktoré aj tak nikoho nezaujímajú. A nás určite nie. Viete, že človek, ktorý má reprezentovať našu krajinu, má byť v prvom rade človek, ktorý počúva svoj národ, svojich občanov. A rozhoduje sa na základe skutkov a nie slov. Tak ak nás sledujete, viete, že jediný, ktorý prijal pozvanie od nás, bol pán Harabin. A ešte odkaz pre zapredané médiá na Slovensku. Keďže píšete, že sme boli ovplyvňovať voľby v Rusku, aby vyhral Putin, tak čo keď ovplyvníme aj na Slovensku a vyhrá náš človek? Bože, vy vážne nerozumiete tomu, čo znamená milovať svoju zem, kultúru a tradície. A vôbec, čo znamená slovo milovať?